Dobrý deň. PTRZ kamery prinášajú nesporné množstvo výhod a vylepšení, ale treba mať na pamäti, že v prvom rade je potrebné sa na tento typ kamier pozerať ako na klasické dome kamery, avšak s možnosťou vzdialeného nastavenia pohľadu, a teda aj životnosť komponentov pohybu objektívu je limitovaná na zhruba 1000 cyklov na rozdiel od bežných PTZ kamier. Implicitne je funkcia PTRZ na kamerách zapnutá, čo znamená, že obsluha je schopná meniť pohľad v softvéroch pre videodohľad. Funkcia sa uzamkne kliknutím na ikonu zámku vo web rozhraní kamery v časti Živé zobrazenie. Od tohto momentu obsluha videodohľadu nie je schopná meniť pohľad kamery. Užívateľ má plné práva k všetkým možnostiam kamery, ak si ju najskôr pridal do svojho HikConnect účtu, v tomto prípade je administrátorom bez akýchkoľvek reštrikcií. Za predpokladu, že nechceme, aby koncový užívateľ manipuloval s pohľadom kamery v aplikácii HikConnect, je potrebné, aby sme si ako inštalátor pridali kameru do aplikácie HikPartner Pro a následne kameru nazdieľali koncovému užívateľovi do aplikácie HikConnect. Pri zdieľaní odklikneme práva na PTRZ. Pre takto pridanú kameru zmizne ikona PTZ a teda operátor s ňou nie je schopný pohybovať.